Myslím si, že je veľmi dôležité, aby štát vedel, čo obstaráva. To znamená, že to je v tejto krajine asi ten najkľúčovejší problém, keďže mnohokrát štát obstaráva veci, ktoré nepotrebuje, respektíve ich obstaráva tak, ako si to nadefinujú tí, ktorí to chcú dodávať. A v tom prípade si myslím, že je oveľa lepšie, aby štát vedel, čo chce a tým pádom zamestnával ľudí, ktorí chcú reprezentovať štát a jeho záujem a nie záujem konkrétnych ľudí, ktorí majú nejaký tender vyhrať alebo nie. Asi všetky projekty, ktoré som v živote robil, vrátane rodiny a mnohých iných vecí vyzerá zo začiatku ťažko. Otázka je, že vlastne aké máte skúsenosti s podobnými projektami z minulosti, respektíve, že či máte vôľu pri prvom neúspechu pokračovať ďalej. Vždy treba realizovať svoj sen alebo svoj biznis plán a netreba sa nechať odradiť tým, keď niekto povie, že je to ťažké. Odstraňovanie korupcie a zlých mravov v spoločnosti trvá večnosť, alebo teda je to stredodobý plán. A niekedy je to plán, ktorý vlastne je cezgeneračný plán. To znamená, že to, čo robíte teraz, napríklad kampaňou, alebo že spolupracujete s ľuďmi, ktorí majú nejaký vplyv v spoločnosti, či medzi hercami, podnikateľmi alebo inými aktérmi, je to vlastne veľmi dobrý začiatok na to, aby sa vlastne iné generácie, respektíve iné vekové skupiny od toho priučili. Ja už som si totiž to všimol napríklad, že ľudia, ktorí sú 10-15 rokov mladší odo mňa, tak sú oveľa menej skeptickí voči zmene, ako sme boli my, ktorí sme, povedzme, vyrastali v 90 rokoch. No ja si myslím, že to sú obyvatelia, ktorí volia politikov. Všetko ostatné, aj neziskovky, aj podnikateľia sú len vlastne jednými z hráčmi celého systému. To znamená, že naozaj treba pravdepodobne pracovať s ľuďmi, aby volili ľudí, ktorí v skutočnosti korupciu netolerujú alebo dokonca nepresadzujú.